Srdečne vás vítam u nás v Drienici, všetkých cezpoľných. A taktiež vítam domácich, ktorí prišli dnes takýto sichravý deň pozrieť si poradí 14. Lebo vznikol aký spor, že ktorý ročník. Je to 14. ročník, pretože jeden rok sme neabsolvovali, ale už 15. rok sa trápime, v úvodzovkách trápime sa Ligonku. Takže také malé jubileum, 15 rokov, odkedy vznikla Heligonka v Drienici, je práve dnes. Takže taký veľký potlesk preto. Tí, ktorí ste u nás nie prvýkrát, vidíte staronovú osádku. Jožka Malcovského asi predstavovať nemusím. Peťo, náš stály moderátor, ktorý tento rok zavítal a tak ma odbremenil od miloročného moderovania. Veľmi pekne ďakujem, že si dnes oddychnem. Ešte raz, cítite sa tu doma, dobre, ako doma. Ako by bolo málo, potleskom treba vybičovať účinkujúcich k lepšiemu výkonu a bohatšiemu výkonu. Srdečne vás tu vítam. Takže musím povedať niekoľko slov. Je to 14. ročník, ktorý je 15., aby sme sa rozumeli, aj s koronou, hej. A tento ročník by sa mal tak trošku držať toho, že prídu nejaké spevácké skupiny a nahromaždí sa nás to asi 80 krojovaných. Takže myslím, že to bude mať ten svoj účel a bohužiaľ, že není to amfik, lebo tak, taká je vec. Hore, ako je. Pekne vás tu vítam a myslím, že dávam slovo moderátorovi, ktorý mám bude dať sa rozprávať, lebo on strašne raz rozpráva. Aj hvári, aj hvári. A keď treba, aj dohváriať. Zná. Dobre, ďakujem. Už môžem? Môžem. Ej, Cereto. Cereto, nejsú tu sám? Dovidenia. Pekne. Popoludne, predvečer. Dovoľte, aby som vás privítal ešte raz, aj za starostu, aj za kolegu Ďoďa. Tak na vás kúkam, vy ste o rok staršie. Vy, hej, ale ja nie, bo ja minulého roku tu nebu. A dokonca už na ktoré zlé jazyky toto povedzeli, že to, co ste ešte pohľadali s Ďoďom, či so starostom, alebo s kým, nie, nepohľadali sme ešte, ale to, čo vám môžem priznať, našteľované sme boli všetko, hej. V živoce me kríže neboleli. Nikda v živoce. Nie som krížovitým človekom. No raz tak sme to chytlo z piatka na sobotu, že som pomalejšie vyvracal od bolesti na posteli. Nedalo ešte. No a tak to bol COVID, hej. To povedzeli, vy nie ste očkovaní, to máte za to. No to mám za to, no tam pán Božko znajú. Takže chcem povedať asi tak, furvári, plačte s plačúcimi, radujte sa s radujúcimi. Ono to je z tej Biblii a netrápte nad vecami, ktoré nemôžeš zmeniť. Keď človek ešte bude trápiť, prečo je to tak, prečo tak, čemu teraz dyž vonka padá, to ešte trápiť jem starosta a vesie nikto, bo starosta chcel zrobiť vonka na amfiteátru. Toto šedzenie, no a keď sme ešte pýtali, pán starosta, v septembru, v oktobru, vonka, však i keď slunko švíci, tak je vtedy už nebár si čipno. A starost tam nachroval, ja mám hore dojednáno, to budeš u mne. No tak, vidíme, ja mám dojednáno, ale ja ucešujem, varím, pán starosta, keho nemajú razy hore, teho asi majú razy dolu, tak si chceš, za chvíľočku budú voľby, tak budeš rád. Teraz píšu jeden môj ďalší kamarát. Tak vám poviem,
ja nemám nikto nič pripravené, len som ešte neprinešiel na jazyk. A musím teraz na mojho kamaráta Mirka povedať, že on teraz takšie kúkne na nás, ináč ako pri všetky úcte, je to človek hudobne vzdelaný. A my všetky ostatne tam zoberieme harmoníky do rukoch, niektorí nepoznáme noty, ani ja, proste nikto nerozumíme tému. A takedy to, čo si tému rozumia, ja tak kúkajú. Da ktoré sa šmejú, ale da ktoré i tak kúkajú odvážne. Tu mi jeden učiteľ hudby práve minulého týždňa vraví, že to jak vy tak znáte hrať? V káčme, pri panienke. A no, že tu hej, akceptáčke, my vás obdivujeme, jak vy dokážete hrať. A on hovorí, ale my máme noty rozložené. A vy nemáte rozložené noty. No ja nemám noty rozložené, že len hrám do blúdu, jakby žiadnu pištičku nezahrám tri razy po sebe rovnako. Furt inakšie, hej, takže je to tak. A preto chcem na tých všetkých ľudí, čo teraz budú dneška vystupovať, chcem, keď budete vyzeť na nich nejakú trému, alebo nejakú chybičku, kuštičko, ako poznešme ešte, bo každý jeden človek, ktorý dneska tu je s nejakým hudobným nástrojom, on to robí z lásky. Z lásky ku muzike, ku ľudzom, že chceme dať dobrú náladu, že by sme stravili nejaký istý čas našeho života, kradučky, dobrý náladze, že by sme ešte tu zabavili, takže povoleno je tlieskať, povoleno je aj špívať, povoleno je všetko, čo je v medziach slušnosti pri takej zábave. Vítam vás všetkých ešte raz a ešte taká poznámočka, že nahrávame tu audio, video, kto tomu nerozumí, a toto, co vidíme i čujeme. A keď má niekto nejaký problém s tým, že občas možno kamera zabehne aj do hľadiska zakúkne, a je dosť možné, že to videjko, ktoré sa ocitne na YouTube alebo takzi, tak je niekto má s tým nejaký naozaj problém, že nechce, aby jeho podobízení takzi kolovala, to sa volá zákon o ochrane osobných údajov. Takže kľudne nám to, teraz hovorím úplne seriózne, vážne, dajte znáť a my urobíme také opatrenia, že by ten človek tam bol rozmazaný. Proste rozmažeme toho človeka. Takže, asi teľo, a furt zapomneme, keď robíme tie akcie tu tak, pozekovať sponzorom, bo to po tej trme vrme my si tu rozžiarieme, tam všetko da co vypije, radosti, veľo. A takže ďakujeme teraz všetkým, ktorí sa nejakým spôsobom pričinili ku dnešnej akcii. Verím, že dopadne dobre tá akcia a musím povedať, že sme ako s plnou vážnosťou. Jediné podujatie na Slovensku, amatérske, dobrovoľné, ktoré máme dobrovoľné vstupné a skoro každý rok, v začiatku to asi nebolo, jeden alebo dva roky, máme peršiu cenu heligónku, harmoniku. Takže naozaj okolie slovenské, československé nám to takedy zavízi, kúka a hovorí, vy musíte mať nejakého sponzora. No nemáme. Kto jak co môže, ľudia dať co pomôže, ja pomôžem. Máme tu jedného človeka, veľmi dobrý človek, nechcem mu robiť z reklamu. On nám to opraví, porichtuje, všetko, hovorím, je to zadarmo, takže dávame také veci. Prikrývame si to z perinu, akú máme. Všetky to tie tomboly, ktoré sme mali doteraz, bicykle, televizory a predĺžený víkend s 18 ročnou, to bolo pre chlopoch. Moja žena má predĺžený víkend teraz v Maďarsku, to pre ženy teraz, ale to nie z našej tomboly. Takže toto pre veľký záujem, i toto sme škrtli a sme nechali, môžem toto, co je najlepšie, je tu heligónka, modlitevná knižka a ich zej bola dobrá nálada. Takže asi teda, kto by, kužičko sme chceli, je to zlosovateľná tá stupenka, tá tombolka. Kto by ešte chcel, kľudne pôjdeme nás dotlačiť do tej listečky, bo všetky už je minulý, ale ja myslím, že skočiť sa ešte po listečky, keby dať to chcel. No, čiže zákon o ochrane osobných údajov sme spomenuli, pozdravoval som každému, kému treba. Vítam všetkých našich milých hostí, aj keď to nečujú. A co dodať? Bavte sa, radujte sa. Ja nebudem sa pokúšať rozprávať s písomným jazykom, bo máme tu aj stredoslovenských hostí, oni také by čuli môj východňarský prízvuk tým. Takže, jak mi džubak narosnú, tak rozprávam.
dedičstvo osob zachovieme tady. Neopúšťame tie tradícii a ako prvý to odštartuje, ja som Milankovi hovoril, najlepšie takoj zo začiatku, že by to išlo. Milanku. Pozdravujem vás, všetkí priatelia. Tak alfa i omega, začiatok i koniec, všetko má tieto atribúty, takže mňa poverili, aby som to otvoril, teda tak si hovorím. Ako prvý som kedysi dávno, v minulom storočí, maturoval. Ako prvý som štátnicoval. Neviem, či to bol zámer, či to bol len tak, náhoda, ale zrejme som nejaký taký šedý priemer a ten je dobrý podľa mňa, pretože až si priemer, tak zvládaš toto, čo treba. Až si nadpriemer a vyčnevaš nad dávom, tak je možné, že keď pôjde tá kosa, tá ti hlavu utrhne. Takže ja som rád za to. Keď je ten nadprieberný, že je hlava? No tak to už je potom iná záležitosť. Ale ja si to vážim, že ma dali ako prvého. No a trošku s takou nostalgiou spomínam na časy, ktoré boli. Oni sú už, mám dojem, preč. Ale to nebudem teraz rozoberať. Potešme sa. Moje pesničky budú tak ladené trošičku, tak nostalgicky. Keď viete, čo predpokladám, že viete, tak sa kľudne pridajte. A nech sa vám toto vystúpenie, nielen moje, ale všeobecne, páči. Ďakujem. Milanko Nemergut, Lipany. Mám novú heligonku inač, pretože som mal také kadejaké začiatočnícke, 5-6 rokov dozadu som to tak skúšal, vyjde, nevyjde, tak len také provizoria, ale až som zistil, že mi to zaimponovalo, tak si hovorím, kúpim si jednu takú, čo už má aj glanc vizuálne, aj takto odborne. Takže nech sa páči, keď viete, čo verím, že viete, pridajte sa. Yeah.
nie som Rusnak, som Šarišan, ale tie nádherné rusanské pesničky sa mi veľmi páčia. Verím, že aj vám, však to je temperament, ktorý si nedajme, pretože inde to veľmi nemajú. A buďme na to hrdí. A vážme si toho. Pán starosta Dubovice, vítam ťa dodatočne. Som rád, že si prišiel. Dáme druhú pesničku. Vyprevať ma, moja milá,
ženy, takže ďakujem. Priateľu my si dvaja máme, lebo to je ADG, čo máš aj ty. Ďakujem pekne. A my ďakujeme Miranovi, nepredutovi z Lipian. A nedaj mi, ja musím pozdraviť starostu, ja ho musím pozdraviť, bo to starosta od nás, a keby som ho nepozdravil, jak tu stojím, tak mi vyrúbe od pondelka daň za psa. A poviem tak, ja už mám 4. rok štenie, lebo keď máte štenie, tak neplatí sa daň. Už mám 4 ročného psa, ale je to štenie furtom a ja mu starostovi za to dziękujem. Tak, pán starosta, vítaj. Starosta mi to pokážil, bo no musím prezrazíc, môže pán starosta prezrazíc. Taká sme partia, mali sme objednané predĺžené víkendy a naraz prišiel starosta a hovorí, ja nemôžem ísť. A jeho manželka je moja spolužiačka, veľmi dobrá kamarátka. Pán starosta, má si prepadnosť? A ty ísť, ja pôjdem s ňou. No ale pokážil by to ďoňom mačovským, hovorí, nie, hovorí, hej, Ligonka Perša. Takže tvoja pani s takým inším na izbe možno, no a ja musím vystúpiť. Kučičko, vážnejšia téma. Pamätáte, po druhé roky takou stálicou nebolo ročníka, že by nebol. Taký veľmi veselý, už musím povedať, že ujček, pán, taký nebrz veľký, ja fúče, nie že šmialo, to ozaj bola pravda, bol aj kantórom takedy v kostcele, vynikajúci muzikant, harmonia 120 klavesová, pomaly väčšia jak on, a on robil srandy, že musí na stolek postaviť, keď chce hrať s ňu, že by bol vyšší. A už je nebohý, je rok, odkedy nás opustil. A hej, Andrášik, Laci Andrášik, Lacko Andrášik, veselý chlapec, chlap, no, keď môžem povedať, že chlapec, hral, špíval, veselnejšie, tá už je dzečka tam hore. Ja poviem, že v umeleckým očistcu, nie v nebe, bo to raz pán farár povie, že je, všetké vára. Tak je tam niekde niekto v nejakom speváckom nebe, športovskom nebe. Nie, varí, to znamená, že je. Ale my veríme, že je v očistcu a očistci, tam si očistíme všetkých našich hriechov, co sme tam. Takže, ale čo zrobil dobre, odezdal túto štafetu hudobnú, heligonkársku, svojemu synovcovi, Lukášovi Tarasovičovi, a on čo teraz zhostil, babi sebe privlastnil, Laciho, a skúšajú pokračovať v šľapajach svojeho strika. Uvidíme, jak sa im to podarilo, ja co som čul tam, vynikajúco, takže nezbačí sa rozdiel a možno povedať, že ešte krajší. Nech sa páči, Lukáš Tarasovič, babi z Kamenici. Thank you.
Ďakujeme pekne. Verím, že teraz tým očistú ste pocešili, že veľmi dobre to ide. No, dobre, môže byť. Janko Obrachta, dobre som povedal. Výborne, z Koši, z veľkého mesta, ale priznal sa a povedal, že áno, môžem povedať, že ja som hrdý na svoje korene, tak hovorím, ja môžem to povedať. Je to Rusnák od Svidníka a ja to takisto chcem povedať, že keď to si myslí, že máme nejaké problémy, východňa, Rusnák, Rusín, tu žiadne problémy neexistujú také, tak ale on to aj dokáže s pešničkami, má jednu rusnácku, jednu umelú a jednu čistú východňarskú. A ešte chcem povedať tak, že učíš na heligónke, to ešte idem 2-3 ročky hraje, to je dosť krátka doba, ale špíval toho veľa. A teda, keď mi je varo, že keď už špíval, už aj nepamätám, strašne veľa. Chceš povedať? Nie. Hej? No ja znám 35, 36 rokov. 30, nie pišničky, 36 roky. 36 roky špíval tam, tam, čo mi rozprával, v jakých telesách špíval, ako sú to zvučné telesa. Takže nech sa páči, mikrofón je tvoj. Thank you.
smutná či veselá, každá srdcu líbí, každá zpíva nočka, srdéčko potíše. Na valale o půlnoci jasný mešač svítí. Šumnice bezpívajú topľanské párovci. Keď zpívajú i zahrajú, veselo si majú. Ďakujeme vám šumne. Jak na mestského človeka, celkom pekne to bolo. Daniel Mizerák so svojou pani manželkou. A kto nezná pre tých zahraničných, to je tá podobnosť mien, nie je to čistá náhodná, Mizerák, Mizeráková gajdica. Na IPR poviem, že odsoši jedna gajdica, to je istý typ, istý druh hudobného nástroja a jeho dzeduv, je Ujko, Mizerák, Bačík Mizerák, da ktoré sme ešte chceli zažiť, tak oni zrobili jeden taký unikát, takú modifikáciu, moderne poviem, a ona je už zapísaná, či ešte idem, už je zapísaná. Je zapísaná v tom dedičstve UNESCO, Svetového kultúrneho dedičstva, som to pomýšľal, ale je to tam zapísano. A na jeho počesť obec Lučka, to je tu nedaleko, organizuje folklórne festivály, hornotorické folklórne slavnosti robí, takže podobnosť mi nie je čisto náhodná, jak som povedal. A Daniel chcel, že on tu vystúpi z tú gajdicu, že by som nerozprávil o čímška takým, cožka také, že by ste vyzerali, co to je. Ale gajdica má toto piščálko, ten piskor po našemu. A všetko mal pošteľováno, ale Bačík povedal, nie, my z húry kúkali. Ty budeš harmoniu, ďalej. A oni mu ten piskorik, tak mu zosušili, či cožka zrobili. Mal, včera sebe skúšal prečerom, dneška ráno, ale nejde. Šmejme sa, alebo nešmejme sa, ale je to tak. Nepriská. Takže Bačík nechcú, že by si z gajdicu robil, že by si nepopsul dobre meno gajdici, možno. Trebalo skorej. Preste tak. Nech sa páči Daniel Mizerák a pani Mizeráková. Thank you.
Ďakujeme, Daniel, ďakujeme. Jožko Ňachaj, jeho pozná si, on tu chodzi každý rok, keď sa mu podarí. A sebe našol dobrého kamaráta, svojho spolužiaka, brat. Dobre hovorím. Dobre hovorím, idem. U nás po východňarsky majú tak, všetko taký nedostatek. Kto, aj oni s tým bojujú, že nedostatek, bo hovorím, chlopci, vám ulejem. A on hovorí, že ja s motorom. A hovorím, a ty? Ja ešte nemám 15 roky. Ale máš, a máš občiansky, máš? Nemám ešte. No tak ako, je mi to ľúto, dajem víno potom sebe dáme tam. Heligonka a Hušnický, uvidíme, jak im to pôjde. Ja na ní tu, ako myš,
Ale Janča som nepredstavil, bo som sa nemohol spomenúť na priezvisko. A keď kúknul... Patrika, pardon. Ale keď som zbačil mojich kamarátov tu, tak tu jeden bača šezí, jak Janošik, tam druhý bača šezí a hovorím, Pastýr, bo Patrik Pastýr. Tak si volá. A teraz pripoja ešte, bude celá rodina Ňachajovcov, Sornopánska Heligonka. Thank you.
Všetko ešte darčeky, bo už nemá nikto rozdávať darčeky. Ale po jedným. Janko Hurný z kamery Poruby. Vítam Janču a chcem ešte jeden taký oznám, plne vážny povedať. Tu také vidíte vonku. Na prosi je bývalá jednota, tá predajňa. Tam je teraz výstava krojoch. Výstava starých rádioch a starých takej, tam som vyzval krásnu premietačku, starodávno, som pamätám ešte, nie také kominy išlo do húry, do toho horúce išlo vonka. Tá, je to zadarmo, tam môže sa ísť pokúkať, je tam aj človek, čo sa tomu venuje, a ten kroje, tam sú nie že len pozbierané, ale jeho pani to aj šije. Šije, vyšíva, robí, naozaj šumná robota, stojí to za pokúkanie. Keď nekroje, tak aspoň do toto staré radia. Nech sa páči, vonku podím. Ale až jak skončí, alebo keď tam po jedným še vytrace, jeden príze nazad, ďalší príze, tak hej, pôjde buze, keď mu špívať. Janko Hurný. Thank you.
prosíme teba, vyproď nám syna do večného neba, do to sú tie hory, do to sú tie krsy, kde pozýva matka svoje verné deti. My prosíme teba, pomôž nám prísť Bohu do večného neba. Toto je tá hora, toto sú tie lesy, kde pozýva matka svoje verné deti. Toto je Thank you.
ďakujem za pomoc vládiť toto spoločne. Janko, myslíš, že keď zašpieva svatú piesničku, že mu bude odpuštené, no? Toto je všetké rýchy.